Ďalej by som chcel zdôrazniť, že spolupráca, ktorú som mal za tých 16 rokov aj s cirkvami v Žiline, či to už sa jedná o katolícku cirkev, evanjelickú, respektíve o židovskú náboženskú obec, by mala pokračovať v tom istom duchu a v takej istej sile, ako to bolo predtým. Veď viete veľmi dobre, že mesto Žilina za symbolickú korunu dalo katolíckej cirkvi 4 školy, 2 materské škôlky. Dali sme pod kostoly na Hajku a do rôznych rekonštrukcií kostolov v rámci mesta skutočne za symbolickú korunu buď pozemky, alebo sme dali ďalšie investície do rekonštrukcie fasád, respektíve príjazdov k týmto kostolom a tak ďalej. Postavili sme krásne námestičko pred katedrálou na Vlčincoch, kde je to námestie Jana Pavla II. Aj s bustou svätého Otca, ktoré je podľa môjho názoru skutočne veľmi pekné.